V Drienici pri Sabinove sa počas uplynulého víkendu stretli členovia platformy Savore. Zahŕňa ľudí, ktorí sa aktívne venujú pastorácii rómskej komunity na Slovensku. Rómsky názov Savore znamená v preklade do slovenčiny všetci a je skratkou hodnôt, o ktoré sa organizátori opierajú. Cieľom Savore je prepájať ľudí s kresťanskými hodnotami, ktorí sa na tejto práci podieľajú v rôznych profesiách, či už v pastoračnej oblasti, v oblasti školstva, sociálnej práci, v oblasti angažovanosti spoločenskej, politickej práci s mládežou. Aj samotné Savore je veľkým prínosom pre Rómov, ale aj pre Slovákov, lebo je tu čas a priestor na to, aby sa mohli ľudia spoznávať, zdieľať skúsenosti. Je tu zoskupenie ľudí, ktorí majú vieru pre Rómov, ktorí chcú s Rómami pracovať, ale hlavne chcú pracovať ako kresťania, ako ľudia, ktorí veria. Súčasťou stretnutia bolo aj predstavenie tvorby mladých rómskych umelcov. 11 detí sa zúčastnilo na troch ikonopiseckých táboroch. Týmto deťom to dáva to, že sa posúvajú nielen v duchovnej oblasti, ale hlavne sa posúvajú v tej sociálnej a to, že rozvíjajú svoje talenty, svoje danosti. To zlepšenie je viditeľné a ja ho vidím takisto, lebo vidím ľudí, ktorým Boh zmenil život. Vidím, ako hľadajú Božie pravdy, ako hľadajú povolanie vo svojom živote. Účastníkov stretnutia povzbudil aj košický arcibiskup metropolita Monsignor Bernard Bober, ktorý predsedá Rade pre pastoráciu Rómov.